Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Spoločné vystúpenie koaličných partnerov Smeru, Hlasu a SNS, ktorí sa dokážu zhodnúť na deklarovaných dôležitosti samospráv v podobe 70 miliónovej podpory. Avízo, že spoločne ohlasia energopomoc a podľa premiéra musia spoločne buchať do stola. Nová vládna stratégia jednoty. Prichádza obdobie a prichádza čas, kedy musia koaliční lídri asi ráznejšie buchnúť po stole. A za zlý obraz tejto vlády, za blbú náladu môžu opäť médiá, ktoré idú po tejto vláde ako krvilačný bas. Stardi, navyše v denníku N sme a v aktualitách posadnutý diablom. Sankciou má byť štátna regulácia práce novinárov v podobe Národného mediálneho úradu. To je nenávisť. Vy ste posadnutí diablom. Aj z denníku sme a ešte v aktualitách. Za každú cenu chcete len zle. Zle a zle a zle. A preto je taká atmosféra. Prečo mi strelili do brucha? Je tento obraz koaličných lídrov a premiéra Fica naozaj odrazom reality alebo krivým zrkadlom, ktoré si robí s realitou svoje? Nie je naordinovaná vládna stratégia jednoty len dôkazom, že v súkoli to škrípe? Téma pre Petra Bárdyho. Dnes Robert Fico ukazuje, že jednoducho nedokáže v čase krízy riadiť štát, že nemá riešenia. No a tým pádom, že sa mu to celé sype spod rúk a že aj tá jednota alebo nejednota v koalícii je už do neba volajúca, naozaj si to ľudia všímajú a vidia to, tak to musí niečím prekryť. No a najjednoduchšie je nájsť teda nejakého pseudozodpovedného. Je útorok 8. október, počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte stručný pohľad na to, čo by ste dnes na aktualitách nemali obísť. Tomáš Kysel ponúka rozhovor s exministrom obrany a aktuálnym predsedom demokratov. Jaroslav Naď v ňom hovorí, že pre migy darované Ukrajine už pripravil deti mamu na to, že môže skončiť za mrežami. V takom prípade sa vyjde ako adept na Nobelovú cenu mieru. Peter Sabo zaspíše o 21 miliónovej pokute pre českého expremiéra Andreja Babiša od nášho protimonopolného úradu. Dôvodom je získaná dominancia na trhu kúpou pekárni bez informovania úradu. A vypočuť si môžete aj podcastový rozhovor o krvavej vojne v Izraeli, ktorý výsledkom má byť opäť len niekoľko rokov pokoja s expertkou Irenou Kalhousovou. Teraz teda ohlásená vládna stratégia jednoty a Peter Bárdy, šéfredaktor a komentátor Aktualit. Pekný deň. Dobrý deň. Ak sa ti počúvalo to vystúpenie Roberta Fica po boku s Matúšom Šutovým Eštokom a Andrejom Dankom, mal to byť obraz jednoty, pričom ich spája pomoc samospráve v podobe tých 70 miliónov avizu, potom opäť spoločné vystúpenia pre ohlásenie energopomoci a najvyššie za to všetko zlé, a teda za obraz výkonu ich vládnutia obvinujú médiá a novinárov ako krvilačných bastardov, na ktorých bude treba zriadiť Národný mediálny úrad s úvahami o väčšej regulácie výkonu novinárčiny. Ste išli ako krvilační bastardi proti nám, aj to robíte od rána do večera. Jedna z vecí, ktorá stále spája členov vládnej koalície, je naozaj schopnosť zjednotiť sa, keď hľadajú skutočného, podľa nich skutočného vinníka za tú krízu v štáte. Oni si nedokážu priznať, že majú na tom svoj obrovský podiel. Jednoducho ukazuje sa, že nie sú schopní riadiť štát, že nevedia vládnuť. Najmä v časoch krízy Robert Fico vždy vládol iba v dobrých časoch. A tá koalícia, ktorú v minulosti tvoril, alebo so stranami, ktoré tvoril, to neboli strany, ktoré v tých chvíľach rozdávali karty, ktoré rozhodovali o tom, aké bude ekonomické alebo iné to veľké smerovanie Slovenskej republiky. Dnes Robert Fico ukazuje, že jednoducho nedokáže v čase krízy riadiť štát, že nemá riešenia. No a tým pádom, že sa mu to celé sype spod rúk a že aj tá jednota alebo nejednota v koalícii je už do neba volajúca, naozaj si to ľudia všímajú a vidia to, tak to musí niečím prekryť. No a najjednoduchšie je nájsť teda nejakého pseudozodpovedného, a kto je po ruke, no keď to nie sú progresívci, keď to nie sú liberáli, a keď to nie sú homosexuáli, no tak to zvyčajne novinári. Takže teraz siahol po svojej obľúbenej skupine ľudí, na ktorých hádže to, čo sa mu nedarí. Ja hovorím, že stratégie sa robia vtedy, keď niečo chýba, aby sa prešlo z jedného stavu na druhý. Ty to pomenúvaš, že to je zakrývanie, hej? Bez pochyby, to naozaj Robert Fico nemá nič v rukách, nemá žiadne riešenie pre tie problémy. Pripravili nejaký elaborát pseudo riešení na konsolidáciu verejných financií, predstavili to verejnosti a nedopadlo to inak, ako to dopadnúť malo, pobúrením naprieč všetkými spoločenskými vrstvami, naprieč voličmi všetkých relevantných politických strán. On musí vidieť, akým negatívnym spôsobom to zasiahlo aj ich voličov, akým spôsobom na to reagovali. Jednoducho nikto v republike málo kto môže byť tak naivný, aby uveril, že táto vláda pripravovala balíček, ktorý sa nedotkne tých najzraniteľnejších. No pochopiteľne sa
dotkne. Už aj Brigita Šmegnerová, ktorá je jedna z architektiek slovenskej ekonomickej ľavice, to povedala úplne otvorene, že tento balíček pomôže, alebo najmenej sa dotkne bohatých ľudí a najviac sa dotkne tých, ktorí sú najzraniteľnejší. No a toto je ukážka tej tzv. Ľavicovej politiky Roberta Fica, tej tzv. Sociálnej demokracie, ktorú údajne on reprezentuje spoločne s Hlasom. Sú to všetko len zásterky, on nie je ani ľavičiar, ani je to ani sociálny demokrat, je to proste prospechár a je to populista, ktorý ľuďom sľubuje, ale v konečnom dôsledku na nich kašle a neprináša žiadne konkrétne a relevantné riešenia. Hej, poďme k tej jednote alebo nejednote, ak Robert Fico hovorí, že nie je tu jedna jediná štipka, že by to bola nejaká vládna kríza. Ukážte mi nejakú vládnu krízu. Čo akože neprešlo v tom parlamente? Čo bolo na stole a hlasovalo sa o tom a neprešlo? Nie je tu ani štipka vládnej krízy a argumentuje to funkčnou vládou a rovnako funkčným parlamentom v tom zmysle, že im prechádzajú veci. Má pravdu? Ani no, štipka vládnej krízy. Áno, ono v podstate je to z časti pravda a nie z malej časti pravda. Naozaj, že o vážnej kríze koalície sa dá hovoriť vtedy, keď naozaj nehlasujú spolu, keď sa im nedarí spoločne presadzovať zákony a keď naozaj je to očividné na tej pôde Národnej rady Slovenskej republiky. To je samozrejme, že veľmi dôležitý ukazovateľ kvality koalície a aj vzťahov. Ale sú to ešte iné ako keby veci, na ktoré sa dá pozerať. No, v prvom rade treba povedať, že vlastne dnes už má koalícia len dvoch stranických lídrov, už len Roberta Fica a Andreja Danka. Matúš Šutaj Eštok ako keby prestal riešiť a zastupovať záujmy strany Hlas. A preto sa musel prebudiť tieňový predseda Hlasu, dnes zároveň prezident republiky Peter Pellegrini, aby zasiahol, aby on z pozície prezidenta, aby on z prezidentského paláca odkazoval svojim bývalým koaličným partnerom Dankovi s Ficom, že takto sa jednoducho koaličné vzťahy nebudujú, takto nevyzerá zdravá a fungujúca koalícia, ale takto vyzerá koalícia, ktorá je pred rozpadom. Čiže to nie je názor môj alebo iných politických komentátorov alebo novinárov. To je názor prezidenta republiky, ktorý na to upozornil najprv zo Spojených štátov amerických, keď skritizoval Andreja Danka, že jeho mocibažnosť, jeho túžba potom byť predsedom parlamentu môže znamenať zánik tejto koalície. No a potom cez víkend, keď pripomenul svojim bývalým koaličným partnerom, že takto sa nebudú správať k ministerke zdravotníctva Zuzane Dolinkovej, že ju nebudú takýmto spôsobom vyhadzovať a že ak teda niekto rozhodne o tom, či Zuzana Dolinková skončí, tak to bude on ako prezident, až potom, keď mu predstavia náhradu. Toto je evidentný ako keby, že návrat Petra Pellegriniho do pozície predsedu koaličnej strany. Nie je to vôbec zdravé. Predstavme si len na 30 sekúnd, že by sa takto správala Zuzana Čaputová v čase, keby bola v paláci a keby takýmto, ale naozaj, že veľmi zrejmým a jednoznačným spôsobom lobovala za progresívne Slovensko, ktorá bola členkou len naozaj pár mesiacov a jednoducho nebola vôbec nejak významne aktívna v tejto politickej strane. Ešte stále rezonujú tie slova, budem nadstranickým prezidentom. Budem prezidentom všetkých ľudí. Áno, to sa zatiaľ nedieje, zatiaľ je prezidentom Hlasu sociálna demokracia. Nie je prezidentom všetkých ľudí. Ani štipka náznaku, hovoríme teda to, čo zaznievalo z prezidentského paláca, boli tam aj iné tie ponášky, napríklad smerom k SNS. Čakal by som, že odstúpi iná ministerka, potom rôzne hodnotenia, kritické na výkon vládneho spolumocnica Kotlára. Kotlára prirovnal ako Kim Jong-unovi, hej, čo je vlastne vodca Severnej Koreje. To je jeden z najväčších diktátorov a dezolátov v podstate na svete. To je človek, ktorý sa vyhýba konfrontácii s vyspelými demokraciami, s vyspelými systémami. Ale aj v jeho prípade uznal Peter Pellegrini, že sa aj Kim Jong-un riadi nejakými celosvetovými konsenzami v boji proti pandémii covidu, alebo v prípade veľkých epidémií, čo v prípade Petra Kotlára neplatí. No tak čo je už toto za autoritu, ktorá má navyše krytie Roberta Fica? To je ale že úplná ukážka toho, kde spadol predseda vlády. Hej, nie inou štipkou, keď ešte vetri stále ozvené tých napríklad vyjadrení Andreja Danka na adresu poslancov Hlasu, aby sa prestali dať s granátom v podobe úvah o úradníckej vláde napríklad. Ja si nemyslím, že to je téma. Ja naozaj si nemyslím, že je téma. Hľadáme štiepky, keď hovorí predseda vlády, teda, že ani štiepky neexistujú. Toho, že by to... no, predseda vlády hovorí to, čo hovoriť chce. Uh-huh. Robert Fico vie, komu to hovorí. On to nehovorí svojim koaličným partnerom, s tými sa rozpráva za zatvorenými dvermi, prípadne zlomyselne im odkazuje niečo na tlačovkách, ako zlomyselne odkazoval Hlasu, keď loboval v prospech Andreja Danka, aby Andrejovi Dankovi uvoľnili post predsedu parlamentu. Vtedy je Robert Fico ako keby naozaj že viditeľný aj v tej vnútrokoaličnej diskusii.
diskusí. Inak, a to naozaj platilo počas všetkých jeho vlád doterajších, Robert Fico naozaj rieši veci za zatvorenými dvermi a ak by bol naozaj nejaký relevantný veľký problém, ktorý je treba riešiť, tak Robert Fico bude riešiť potichu. Napätieš nejaké ďalšie oštiepky? No, z minulosti či teraz? No aktuálne. Fico hovorí o aktuálnej situácii. Že nie sú ani tie štipky. Áno. No tak samozrejme, ono to v podstate celé stojí a padá na vzťahu SNS a Hlas. A ono to vychádza v podstate už historicky. Andrej Danko dlhoročne pohrdá Petrom Pellegrinim. Už keď sa Peter Pellegrini stal predsedom vlády po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, už vtedy, keď sme sa s ním rozprávali na túto tému, tak sa vždy len pousmial, že on pre neho nie je partner, že on sa bude rozprávať s Robertom Ficom. Pamätáme si v predvolebnej kampani, keď v jednom z tých prieskumov bol Hlas na prvej pozícii a Andrej Danko to komentoval so slovami, že snáď tu nebudeme mať vládu homosexuálnych lenivcov a tak ďalej, útočil neustále na Pellegriniho. To je akože historická záležitosť a ten Peter Pellegrini má rovnako negatívny vzťah k Andrejovi Dankovi. A keď Pellegrini odišiel do prezidentského paláca aj s podporou Andreja Danka, ktorý nakoniec cez zuby Barziako mu tú podporu v tej prezidentskej kampani dal, no tak to bolo jasné, že Hlas bude oslabený a bola už len otázka času, ako sa k nemu postavia zvyšní koaliční partneri. Pre Roberta Fica je to ľahké, on si jednoducho môže z toho Hlasu zobrať väčšiu časť, môže mať silnejší poslanecký klub. Otázka je, či to chce urobiť aj do budúcna, či si je vedomý toho, že by mohol postaviť vládu alebo či by mohol v budúcnosti postaviť vládu aj bez strany, ako je Hlas. No a Andrej Danko ten no cíti, to je, Hlas je pre neho politická zdochlina, ktorá už alebo umierajúca politická strana a Andrej Danko ako súp krúži okolo nej a odrizne si vždy, keď bude mať príležitosť. Preto si dovoluje také veci, aké si dovoluje a toto by za normálnych okolností v akejkoľvek inej predchádzajúcej Ficovej vláde nemohlo fungovať. Ako vyhodnocuješ ten dnešný krok prezidenta smerom ministerke v demisii Dolinkovej, teda s tým, teda, že premiér Fico počítal s tým, že podá demisiu a on poverí niektorého iného ministra dočasným výkonom tejto funkcie. Peter Pellegrini si postavil hlavu a dnes sa stalo to teda, že síce prijal demisiu, ale poveril tým dočasným výkonom ešte stále tú ministerku Dolinkovú. V podstate to potvrdzuje to, čo hovorím. Z prezidenta Pellegriniho sa stal v podstate ako keby, že exekutívny šéf Hlasu. On sanuje to, alebo on robí to, čo by mal robiť predseda Hlasu. Keď Matúš Šutaj Eštok je ticho, keď pritakáva alebo mlčky prehliada to, čo sa deje v koalícii a nerobí nič preto, aby Hlas mal nejakú silnejšiu pozíciu, tak sa ozýva Peter Pellegrini z paláca a snaží sa zachrániť zvyšky svojej strany, vrátane svojich nominantov, ktorých dostal na posty vo vlade. A Zuzana Dolinková patrí k političkám alebo k politikom, ktorí nemali blízko k Smeru, ktorí neboli z ich liahne a mala práve s Tomášom Druckerom a s ďalšími priniesť do Hlasu akýsi odklon od tej minulosti, keď väčšina vedenia alebo aj členov Hlasu, ktorí stranu zakladali, bola vlastne ako keby súčasťou tej chovnej stanice, ktorú nazveme Smer. A čo to sa správa pre krajinu, keď tu máme prezidenta, ktorý je teda čestný predseda Hlasu, ale správa sa ako ten výkonný predseda Hlasu? To je veľmi dobrá otázka, veľmi presná otázka. Je to chore, je to absolútne chore. Pretože to naozaj, keď sa vrátime späť k tej Zuzane Čaputovej, my sme tu zažívali vlastne od nejakého roku 2020-2021 od nástupu covidu alebo tej druhej vlny covidu silnú antikampaň Roberta Fica, celé konšpiračné a dezinformačné scény a fašistov k tomu proti prezidentke, že ona je prezidentkou progresívneho Slovenska, prezidentkou liberálov a tá Zuzana Čaputová sa naozaj snažila byť veľmi vecnou. Ja som prečítal skutočne všetky jej príhovory, ktoré mala verejné, niektoré viackrát, aby som pochopil, akým spôsobom sa snažila komunikovať s verejnosťou. A dovolím si povedať, že prezidentka Čaputová mala ako keby sa snažila najviac prihovoriť všetkým občanom Slovenskej republiky, respektíve všetkým občanom, ktorí ju boli aspoň trošku ochotní počúvať. Ona naozaj nerozdeľovala, neprikláňala sa ani k jednej skupine. Ona keď hovorila o tom, že o očkovaní a potrebe očkovania, tak sa prihovorila aj tým ľuďom, ktorí sa očkovať nechcú dať a nebola voči ním agresívna. Peter Pellegrini sa v podstate od 4. mesiaca stáva prezidentom Hlasu a kašle na celý zvyšok občanov Slovenskej republiky, zastupuje dnes výsostne záujmy svojej vlastne materskej politickej strany. To je ešte ani štipka vládnej krízy alebo náznak, máme tu stále nevyriešený post predsedu parlamentu. No veď to je to, že Robert Fico hovorí iba to, čo hovoriť chce a hovorí to tak, aby si ľudia z toho vybrali to, čo im chce povedať.
presne to, ako ty uvažuješ, tak on nechce, aby ľudia uvažovali. On práve chce, aby to prijali ako fakt, že naozaj tu žiadna kríza nie je, pritom tu tá kríza je. Lebo presne ako hovoríš, my tu nemáme už niekoľko mesiacov predsedu parlamentu, čo je druhá najvyššia ústavná funkcia. A teraz vo vláde alebo v koalícii sa nám snažia vnútiť nejakú predstavu, že ale však keď to bude tak, ako to je, tak je to vlastne v poriadku, veď to si ani nikto nevšimne, veď to je úplný nezmysel. Tak na čo máme prezidenta, máme tam len nejakého dočasného človeka, na čo máme predseda vlády, máme len nejakého dočasného proste, ktorý tam bude. Je to absolútne nezmysel, je to neúcta k ústavným funkciám, k ústave Slovenskej republiky a je to len dôkaz, že Robert Fico nevie vládnuť, nevie riadiť krajinu a nevie ani riadiť koalíciu tak, aby vedeli relevantne zastúpiť funkcie a kompetencie, ktoré s tým súvisia. Poďme čo k tej ďalšej téme, ten jeho v podstate útok na novinárov. Ty si teraz spomenul teda, že keď si písal tú knihu o Zone Čaputovej, prešiel si všetky jej verejné vystúpenia. To je teda prístup, ktorý je poctivý, tak by to malo byť. A on dneska, premiér Fico, obklopený koaličnými partnermi, sa uchýlil k vážnemu výpadu na novinárov. Vraj, nemáme úctu k práci tejto vlády, šírime blbú náladu, to citujem, po slizkých hádoch a prostitútkach už hovorí aj o krvilačných bastardoch, dokonca o posadnutosti diablom v redakciách, ako sú Denník N, SME a naše aktuality. O čom toto svedčí? No, svedčí to o tom, že naozaj sa musíme pripraviť na ťažšie časy, lebo ak Robert Fico sa rozhodol už pred nejakým časom útočiť na demokratické a kritické médiá prostredníctvom odkazov, tak teraz sa už zdá, že bude sa snažiť útočiť aj prostredníctvom skutkov. A keď hovorí o zriadení nejakých organizácií alebo inštitúcií, ktoré nás majú regulovať, kontrolovať. Bude treba zaviesť možno sankcie za to, ak nebudete riadne opravovať nepravdivé informácie. Ja súhlasím so zriadením mediálneho úradu. Poďme sa baviť o tom, či novinári nemajú nejakú kvalifikáciu. Viete, ako vy viete ublížiť ľuďom? Prečo, ak má byť advokát, ak má byť notár, ak má byť sudca, právnik a musí mať vysokoškolské právnické vzdelanie, prečo by nemalo platiť, že novinárom bude iba ten, kto je buď žurnalista vyštudovaný, alebo absolvoval nejakú rekvalifikáciu. A mali by si byť súčasťou možno nejakých stavovských organizácií, kde budete mať nejaké disciplinárne konania, podobne ako majú advokáti, notári. My s tým musíme niečo robiť, ak vy si robíte, čo chcete. Že to bude pomaly koncesná živnosť alebo koncesná práca, že novinár bude môcť robiť iba niekto, kto má nejakú školu alebo nejaký rekvalifikačný kurz. Toto nefunguje, že nikde vo svete, teda v demokratickom svete, ja naozaj mám to šťastie, že poznám, ako fungujú médiá naozaj v mnohých krajinách, nielen Európskej únie, ale aj civilizovaného demokratického sveta, alebo ďalšieho civilizovaného demokratického sveta. A tým pádom je úplne zrejme, že Robert Fico sa bude opäť snažiť prekopírovať do slovenských reálií niečo z orbánovských praktík a že jednoducho bude pretlačať všetky tie antidemokratické snahy, ktoré Orbán zakotvil do legislatívy v Maďarsku a ktoré vo veľkej miere ubližujú médiám, aby mohli vykonávať službu v verejnom záujme. Ale tam naozaj robiť nezávislú žurnalistiku v Maďarsku je dnes ekonomicky mimoriadne ťažké. A vlastne každý sa musí pripraviť na to, že kto sa o to pokúša, sa musí pripraviť na to, že bude šikanovaný zo strany štátu, že bude znevýhodňovaný na mediálnom trhu, že bude znevýhodňovaný na marketingovom trhu aj na trhu obchodu s reklamou. Čiže je to vlastne boj s veternými mlynmi, respektíve boj s nekonečne silným súperom, ktorým je celý štát kontrolovaný jedným autokratickým vodcom. A toto sa možno bude snažiť zaviesť na Slovensku aj Robert Fico. Tam bolo vidieť to Andreja Danka, ako mu šťastím klipkajú očka. On sa v tom Orbánovi vidí ešte viacej. Keby to bolo na Andrejovi Dankovi, tak tu tie regulatíva sú ešte prísnejšie, ešte striktnejšie. Vidíme, akým spôsobom sa zachovali voči verejnoprávnym médiám, že ich v podstate vykuchali na kosť a ostali už len štátne médiá, ktoré sú pripravené alebo ktoré sú naprojektované tak, aby išli vládnym politikom po ruke. Hej, ten avizovaný mediálny úrad na novinárov má byť národný mediálny úrad. My už nič iné ako národné nemáme. Ja len dúfam, že bude vyzdobený nejakou čipkou alebo nejakým ornamentom, ideálne keď ho dodá nejaký grafik zo zahraničia, ktorý ho okopíruje z nejakých iných, ako sú slovenské symboly a znaky. Robert Fico v rámci toho dnešného vystúpenia k novinárom to vyvrcholil až tou formuláciou, teda že za každú cenu chcete zle a zle a zle. Za každú cenu chcete len zle, zle a zle a zle. A preto je taká atmosféra. A čerešnička na torte bola, prečo mi strelili do brucha? Prečo mi strelili do brucha?
No, a toto je veľký problém. Toto je veľký problém. Celá tá správa, o ktorej hovorí, že ju pripravuje Slovenská informačná služba, to je podľa mňa jeden veľký problém. My už od leta počúvame špekulácie o tom, že sa koalícia bude snažiť spájať atentát na Roberta Fica s niektorými médiami, konkrétnymi novinármi a s opozíciou. A vedeli sme, že sa takéto niečo môže stať. A dnes už Robert Fico kreslí naozaj ten scenár toho, alebo píše ten scenár toho, ako to môže vyzerať. Ak naozaj vzniká správa na Slovenskej informačnej službe, alebo ak Slovenská informačná služba pripravuje takéto zhodnotenie, tak tam sú dôvodné obavy z toho, že to môže byť použité, alebo že to vzniká ako na politickú objednávku Smeru a Roberta Fica, a že to bude zneužité, alebo môže byť zneužité v politickom boji. Robert Fico vie, ako sa to robí, vie, ako na čo všetko sa dá použiť Slovenská informačná služba. Výpovede, či už svedkov alebo spolupracujúcich obvinených v mnohých korupčných kauzách a v mnohých kauzách hovorili o tom, ako vznikala antikampaň proti Andrejovi Kiskovi, ako vznikala antikampaň voči Igorovi Matovičovi, voči tým, ktorí mohli byť považovaní za nepriateľov Roberta Fica alebo strany Smer. A dnes má Robert Fico opäť moc, má okolo seba tých ľudí, na ktorých sa vedel spoľahnúť aj v minulosti, a je ešte nebezpečnejší, ešte horší v zmysle, že to zlo, ktoré je v ňom, a je odhodlanejší porátať sa s tými, ktorých on označí za nepriateľov. Kedysi sme boli nepriateľské médiá, boli sme 4, Denník N, SME, Aktuality, a hovoril vždy aj o televízii Markíza. Dnes, keď hovoril o posadnutosti, už tam nepadlo meno televízii Markíza. No, nepadlo tamto meno, ale úprimne, aby som bol naozaj korektný, tak som si všimol v minulosti nejaké útoky iných koaličných strán voči kolegom z televízie Markíza. Ja by som, asi by som nehovoril, že Markíza už nerobí poctivú žurnalistiku. Som presvedčený o tom, že ju stále robí, aj keď vynúteným odchodom Michala Kovačiča stratila obrovský kus reputácie a profesionality, ktorú Michal Kovačič dlhé roky reprezentoval v tak zásadnej kritickej diskusnej relácii, politickej kritickej relácii, ako je Na rovinu. To akože odchod Michala Kovačiča Markíze nejako reputačne nepomohol, práve naopak uškodil. Čiže keď urobíme záver, teda ak Fico hovorí o tom, teda, že ani štipka nejednoty a budeme spoločne buchať do stola a oznamovať národu dobré správy, ty hovoríš o neistote. Ja hovorím o neistote Roberta Fica. On naozaj nevie, kam skonopí. On jednoducho má v rukách štát, ktorý sa mu rozpadáva, má v rukách ekonomiku, ktorá je chorá, má v rukách verejné financie, ktoré sú deravé, a nevie si s tým rady. A s tou perepuťou, ktorú má okolo seba, tých tutostojov, ktorí len prikyvujú na to, čo povie, ktorí maximálne vedia ničiť, ale nevedia nič vytvoriť. On tam naozaj nemá ekonómov, ako tam mal v predchádzajúcich vládach, nemá tam diplomatov, akých tam mal v predchádzajúcich vládach, nemá tam odborníkov na zdravotníctvo a ďalšie rezorty, aké to mal v predchádzajúcich vládach. Dnes je to naozaj, ten Robert Fico tam je stratený a je obmedzený tou personálnou nekvalitou, ktorá je okolo neho. Za to tam má hochštaplerov, tmárov, ktorí hľadajú ako keby démonov a diablov tam, kde nie sú. Jednoducho, Robert Fico je v podstate, a teraz naozaj to bude možno znieť, že mu robím diabloho advokáta, je obeťou toho, akú vládu má, ale v prvom rade treba povedať, že obeťou seba samého. On vytvoril prostredie, ktoré už odborníkom nedovoluje spolupodieľať sa na jeho politike. Jednoducho všetci, kto s ním budú chcieť robiť, alebo ktorí by s ním robili, vedia, že sa zašpinia, a že sa zašpinia takým strašným spôsobom, že to už bude mať pre nich, že to bude pre nich reputačný problém, keď odídu z politiky a skúšali vyrobiť čokoľvek, bolo by to pre nich naozaj, že veľmi, veľmi ťažké. A ja nepoznám veľa ľudí, asi nikoho, kto by si to dovolil. Preto vidíme na čele inštitúcií ľudí, ktorí sa živia masírovaním genitálií, alebo ktorí hovoria, že predispozíciou a kvalitou na to, aby riadili kultúrnu inštitúciu, je to, že majú radi filmy a dobrú hudbu. No tak toto je ukážka toho, akí ľudia sú ochotní spolupracovať s vládou Roberta Fica. To je tá správa o zrkadlách a o obraze, či pokrývaných zrkadlách. Už len pre úplnosť, aby sme teda to celé zakončili celkom poctivo, toto hodnotenie je z úst Petra Bárdyho, na ktorého tento Robert Fico podal žalobu, a dnes tým bol teda nie konfrontovaný, sám to otvoril, teda, že videl ČT24. ČT24, najväčšia správa, Fico podal žalobu proti Bárdymu z Aktuality. A to už ani žalobu nemôžem podať. Akože som zlý a najhorší na svete, lebo som podal žalobu na Bárdyho. No tak nech Bárdy neporušuje zákony a nebudeme proti nemu podávať žiadne žaloby. Tak ako to vnímaš?
Úplne súhlasím s Robertom Ficom. Teraz o sebe možno hovorím v tretej osobe, ale sedí to. Keď Peter Bárdy bude porušovať zákon, nech je za to Peter Bárdy potrestaný. Ja s tým úplne súhlasím. To je naozaj že pravidlo, ktoré musí platiť pre úplne všetkých. Akurát o tom nesmie rozhodovať Robert Fico. O tom nesmie rozhodovať politik. O tom musí rozhodovať nezávislý súd. A ľudia ako Robert Fico by mali vytvoriť prostredie, aby tu mohlo fungovať nezávislé súdnictvo. Nie, aby tu politici prepúšťali trestancov na slobodu, aby si tu sami stíhaní politici schvaľovali znižovanie trestov cez úpravu zákonov. Toto nie je spravodlivé, toto nie je férové a Robert Fico veľmi dobre vie, že tým škodí nie v malom, ale že tým škodí ako keby že celej krajine. Jemu to je úplne jedno. On sa rozhodol, že pre záchranu pár ľudí obetuje celé Slovensko, obetuje tú verejnú mienku. O tom, či som ja porušil zákon, rozhodnú súdy a ja pevne verím, som o tom presvedčený, že to bude spravodlivý a riadny súd. Toľko Peter Bárdy, komentátor a šéfredaktor Aktuality. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.